Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a dneska, pozrite, kto mi padol. Pozrite. Proste, otváram si Startup, Rare, Mythic a Legendary. A padla mi Mandy, takže môj nový brawler. Ako, bavil som za ňu, ale dneska by som chcel dať trošku pušnúť a... OK, ale padlo mi, viete, z tých free veci, čo to dostávate. A pozrite sa v našom klube. Tragédia, 23 otvorených vajec. 23 chlapče. To je hamba. Strašne som z toho smutný. Lebo nebudem mať ten free skin. Ja som otvoril 23 vajec a jeden človek nemôže asi otvoriť 1250 vajec, keď si ich furt nekupuje. Tak ako... OK. Tu budú sami boti, hej, takže tu budeme mať free winy. A zistil som, že keď stojím, tak strieľam do väčšej diaľky. To už asi vie každý, ale ja som to nové zistil. OK. Prvý kill. 3 power je dobrý začiatok. Dlhšie som nevidel žiadne video. Viem, že bol update aj toto, ale nevidel som to proste. Veľmi sa ospravedlňujem, ale nevidel som žiadne video. Áno. Možno vyjde, lebo mám také... Ty kokos, nice. A ja som si ju vylepšil. Mám ju na lepšom poweru trošku. Áno, mám ju na 6. No, viem, je tu strašne veľa tých, akoby... Poď. Jak to povedať? Update, že proste je nový úplne, tak viem o tom. Áno, takže... Tak. Basta Fix. Kto vie, kto je Basta Fix, nech dá like. A kto to nevie, nech dá odber. Uvidíme, koľko vás tu je viac. OK, let's go! Podľa mňa nebudú ešte také silní, ne? Ja, to budú furt slabí. Je spodom. Dobre. Let's go. Pekne. Nice, pekne. Okay. Ako sú tu boti, tak nemám čo tu veľmi komentovať, hej. Ale jasné, že boti niekedy majú lepších brawlerov ako ja. Napríklad takých, čo ešte ja nemám. Buster napríklad, ja Bustera ešte vôbec nemám. OK. Kempy to ľahto. Au. Jak ja, au, a more nič. Nie. Aspoň, že... Dobre. Bro, toto nebol bot. Toto mi nehovor, že bol bot. Toto bol nejaký najetý bot. Keď budeme proste dávať furt legieny a uvidíme, jak nám to pôjde. Keď budeš chcieť odhalenie, musíme dať 1000 odberov, že by som vám dal odhalenie. Sa mi divíte, že sa mi nechcem natočiť na YouTube, ale čo? Vôbec ma nepodporujete v tom, hej, že nič. Ani ten like nedáte. A proste tu chcete, že by som, no, malo asi kto z vás chce, aby som natáčal. Ale proste, žiadne lajky more nedávate. A kebyže mám byť vulgárny, tak som dosť vulgárny chlapče. Lebo už mám svoj vek, hej. Možno zniem jak malý kid, ale nie je to pravda. Ale chlapče, nie som malý kid, tomu ver, že nie. Možno zniem, tak, ale nie, bro. Keď ja som malý kid, tak vy ste anglickí králi. Bro, možno na to pozera anglický kráľ, to by som mal veľké šťastie. Hej, ale more, ne.
Bro, ale vážne, dajte tu aspoň nejakých, more 30 lajkov, že mňa vôbec nebaví ten YouTube, nenaplňa ma to. Ja som mal sen byť youtuberom, hej, ale čo mám tu robiť, keď proste nie je tu čo robiť. Hej. A snažím sa natáčať obsah, ktorý by vás mohol baviť. Áno, ja nad tým rozmýšľam niekedy aj celý deň. Nad proste obsahom pre vás. Proste rozmýšľam nad tým. Keď mám nejaký nový brawler, tak proste idem na to, ale to málo kedy sa snažím páť nejaký nový brawler. Ale, inak ešte jedna vec, máme už 50, rovných 50 brawlerov. No a teraz tu mám od Mostrophies. No, počúvajte ma. Keby chcete nejaký, napríklad na Fenga, na Ember, na Bula, alebo na tých, čo mám na 20 rank, si to keď tak teraz stopnite a pozrite, ktorý mám na 20 rank a chcete, aby som na nich dal push na 25 rank, tak dajte tu like. Dúfam, že ste sa nezľakli. Hej. Alebo tých, čo mám na 19 rank, hej, alebo tak môžem urobiť aj 2 party z toho, možno aj celú sériu. No tak, to už asi niekoho nebudeme na 20 ranku, ale, alebo povedzte, na koho by ste chceli vidieť push napríklad. 15, alebo tak rank proste, hej. Už som vám to scrolloval, tak okolo na to. Viem, že na toto sa pozerajú viac malé kidi a tak, ale bro, ja to natáčam aj pre starších. A prepáčte, že niekedy hovorím, že napíšte do komentárov, ale komentáre tam nejaké mám zamknuté. A môže to asi byť aj tým, lebo to dávam, že obsah pre deti, ale keď to dám pre dospelých, tak sa bojím, že proste tam budete musieť dávať svoj e-mail. Ale keď na viete na čo, kde sú? No, proste hore bez ženy. Nechcem tu hovoriť, že čo, aby som nedostal ban. Ale proste, kde sú hore bez ženy. Začína sa to na P, končí na O. Hej. Tak tamto nemusíte dávať e-mail na niektoré, ale tu keď dá proste nejaký kit, nehovorím, že ja som kit, ale že proste nejaký kit, čo natáča, hej, dá, že proste pre dospelých, tak už hneď to je toto. Ale viete, čo môže byť? Že títo, čo natáčajú to, viete čo? P, no, čo myslíte? Tak, tí možno to dávajú, že aj obsah pre deti, aby tam nemuseli dávať e-mail. No dobre, som rozbalil tému, ktorá zavádza zle. Ale náš ďalší win máme. Ľudia, to je strašne easy. Tak, ja sa ozvem, až tu budú tak trošku silnejší hráči, áno. Jen trošku pušnúť a na 10 rank dajme tomu, hej. Poďme na to. No už sú tu silnejší hráči. Som na ranku 7 alebo 8. Som tu videl Diamond a také. Dobrá. Za jeden win budem na ranku 9. A nice. OK. Pre mňa už to bolo dobre a teraz zase tu sú sami nubáci. No dobre. Nehač. Dobre ľudia. Ja už to tu dávam hodinu či koľko. Ja už to nezvládam. Čau, dovi.